Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená v bytovom dome. Táto kúpeľňa má rozmer 1,70 x 1,90 m. Tu si náš klient zvolil komfortný sprchový kút, skrinku s umývadlom 70 cm a kút má rozmer 90 x 90. Sprchový kút má dve sklopné krídla, tie sa dajú krásne zložiť k stene. Tým pádom kúpeľňa vyzerá väčšie, priestrannejšie. No a musím dodať, že obklady zelenej farby dodali celej kúpeľni punc. Naozaj vyzerá tá kúpeľňa krásne. No a tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia. Obklady, ktoré si náš klient zvolil, je vo formáte 30x90, zelená, farba biela, takisto 30x90 a dlažba drevodekor.